večer. Dovolte mi privítať vás na tlačovej konferencii po stretnutí s Euroligy medzi Spartakom Trnava a Slovanom Bratislava. Vítam trénera hostí, pána Jozefa Valoviča. Dobrý večer. Jozef, vítaj v Trnave. Ďakujem. A takisto trénera domácich, pána Juraja Jarabka. Tak ako býva zvykom, najskôr zhodnotí zápas tréner hostí. Nech sa páči. Na zápas Trnave sme sa pripravovali tak ako na predchádzajúce zápasy, držíme víťaznú sériu a mužstvo bolo pripravené na to, že Trnava doma v domácom prostredí sa bude snažiť na natlakový futbal. Prvých 10 minút to aj vychádzalo. Myslím, že získala takú podporu divákov a hrala maximálny pressing, útočne hrali, dali aj vedúci gól, ale potom sme sa trošku z tej nervozity striasli a myslím, že v ďalšom priebehu zápasu dá sa povedať, že 80-90% zápasu boli lepším ústom, pretože dali sme 3 góly a súpera sme do nejaké vážne šance nepustili. Splnili sme cieľ, po športovej stránke sme zachovali si tú tvár futbalovú, si myslím, že niektoré veci sme mohli riešiť v tej finálnej časti lepšie, ale celkovo som s výkonom ústva spokojný, s kompletným kolektívom, ako som spokojný a jednotlivcov by som nerad vyzdvihoval. Ale myslím si, že ukázali takú skúsenosť na ihrisku, hlavne Robovitek, Forst, Kladrubský, ktorý aj gól dal. A Grendel takisto sa zhostil svoje úlohy dobre. Ale nerad by som ostatných nejak nespomínal. Myslím, že v tom burlivom prostredí sa, nezlakli a ukázali, že sme lepším ústvom ako Spartak. Ďakujem pekne, tréner domácich. Dobrý večer, dáma, pani. Tak je to derby. Samozrejme, my sme doma silní. Chceli sme dneska uspieť. Ten zápas mal fázy, sa vyvíjal. Samozrejme, ujali sme sa pekným gólom Procházkom vedenia. Chceli sme hrať nátlakovo, pressing, čo sa nám aj podarilo. Dosiahli sme prvý gól. Samozrejme, boli tam aj fázy, keď sme museli cuknúť, stiahnuť sa, ale prakticky sme za 7 minút Slovan posadili na koňa po hrubých individuálnych chybách, čo by sa nemalo stávať. Otvárame sa tam, myslím, že Erika Sávo, vidím Milinkovič, že malého chlapca, to by sa nemalo stať. Ale zase na druhej strane kvalita Milinkoviča, krásny center, výborné zakončenie Foršta, čiže hovorím, Slovan má kvalitu niekde inde, ak my, taká realita. Ale chlapci bojovali, dreli, ja som nemal čo vyčítať. Zase rýchly gól po zbytočnej strate. Filipko nemusel, myslím si, že zakladať útok tak rýchlo, stále 1-1. Detské, praktická strata, okamžite ma super potrestal, prakticky Slovan z troch šancí dal 3 góly. Držanie lopty, neviem, myslím si, že sme boli asi lepšie ako Slovan, čo sa týka držania lopty, držania hry, ale na to sa nehrá. Takže Slovan len potreboval to, čo potreboval a rozhodca Boliak Acelpirin neublížil ani jednému, ani druhému, ale kúskovanie hry, druhý počas sme sa chceli dostať do tempa, ale to jednoducho ľuďom sa nepáči taký futbol, ako Slovan. Kúskovanie, zdržovanie, válanie, čiže jednoducho nás nepustili do hry. Aj keď teda, hovorím, hrali to, čo potrebovali, dali ešte tretí gól vlastne pri konci a jednoducho to, čo potrebovali, uhrali. To nechutné, čo bolo na konci zápasu, to nekomentujem, pretože jednoducho, neviem, či to je provokácia. Niekto si možno myslí, že ľudia v Trnave, jednoducho Slovan vedel, o čo ide, došiel do burlivého prostredia, je to derby zápas a že tak zareagovali, myslím, že to nebolo vinou trnavských hráčov, ale hráča Slovana, ktorý tam prišiel a to jednoducho nepatrí na slovenské trávniky. Nech sa nám na nikto nehnevá, rozbité dvere v našej kabíne, urážky a potom aj Bagajko pri odchode hodí do ľudí pivo u fľašu, takže to sa nehodí. To je asi všetko. Ďakujem pekne, vaše otázky. Pán Jarabek, neviem, čo hrať na dezvan, čo ste povedali teraz práve. Aj cez 180 som bavili, tá atmosféra na všetkých štadiónoch na Slovensku je otrasná. Ako tí ľudia sa nevedia správať na tribúnach, ako proste stále ide o futbal. Mal by v podstate o šport ako taký, ale tu od začiatku do konca, či to je Slovan, alebo to je Trnava, to Košice, alebo Trenčín sa nadáva 90 minút permanentne a tí ľudia sú ako zmysel zbavení. Ja sa pýtam, že čo s tým, ako tréneri chcete robiť, lebo tu ako proste médiá nemajú tú silu už na to, lebo oni tí fanúšikovia podľahnú na štadióne úplne niečomu inému, ako je futbal, ako je proste tá liga ako taká. Chceme zobrať deti, to je normálne na kriminál.
Súhlasím, Peťko, ale jednoducho futbal je obraz spoločnosti. Máme kamerové systémy, ešte nikoho sme neodsúdili, máme na to legislatívu, správanie divákov a tak ďalej. A hovorím, ja verím, že to bude, tí ľudia sa budú vychovať štadiónmi, pretože tým kultúrnym prostredím. Určite to bolo aj na hokej, postavila sa hokejová arena, všetko v poriadku, je to kultúrne prostredie. Ako som povedal, futbal potrebuje väčšiu podporu, väčšiu mediálnu podporu, pozitívne, pretože slovenský futbal, jednoducho súhlasím, že není to veľakrát tie zápasy dôstojné. Čo s tým? Určite ani Jozef, ani ja sme hráčov nevedli k tomu, aby sa kúpali. Ja si myslím, že to stretnutie bolo korektné, tam nebola absolútne žiadna príčina. To, že diváci kričia, to je jednoducho, my to neovplyvníme. Pozrite sa Neapol, Dymovnice, Svetlice, a tam niekto robí poriadky s nimi, niekto. Jednoducho tu každá svetlica, každá dymovnica je nevraživosť voči divákom, ale my to robíme sami. Čo urobili dneska trnavskí diváci? Ako čo urobili? Také strašné. Že to všetko vyprovokoval hráč Suma, to je môj názor. Veď on mal žltú, zaslúžená druhá žltá, možno pár rozhodca mal vyprevadiť z nejakou, neviem kade, ale jednoducho, jednoznačne tam bol príčina on. A vie, čo tu bolo v histórii, v minulosti, jednoducho sa správali ako blbec. Iná sa to nedá nazvať. Ďakujem, ďalšia otázka. Pán Vodeč, ja by som sa vás chcel spýtať. Spomínali ste, že ste očakávali nátlaku úru Trnavy, alebo takú možno troška tvrčiu. Nebali ste sa s tým nasadením Rybavitejka, predsa len on sa ešte dostal do toho po tom zranení, aj keď je pravda, že pri zápase 4 góly, hovorí za všetko? Tak samozrejme, že nie je príjemné pre nás, keď Robo by sa zranil v tejto časti ligy, pretože začal vlastne hrať doma. Z Nitro podal veľmi dobrý výkon a hneď po tom prvom zápase boli by sme neradi, keby nenastúpil. Preto sme tu dnes mali 19 hráčov, v podstate 18 sme nominovali až po obede, keď Robo Vitek, čakali sme na výsledok lekárov, čo povedia akú diagnózu, a čakali sme na rozhodnutie Roba Viteka. Mal trošku teda problém s kolenom, mal tam edém, naplnené koleno, ale rozhodol sa, myslím, veľmi, veľmi férovo a statočne, že pomôže kolektívu v tomto prostredí a v Trnave sa bude snažiť podať čo najlepší výkon, čo sa mu aj podarilo, a vydržal 90 minút. Takže obavy určite boli o jeho zdravotný stav, ale myslím si, že dnes Robo ukázal, že má predpoklady stále, aby tá výkonnosť jeho rástla. Nesúhlasil by som s jednou vetou kolegu, čo povedal, že taký futbal ako hra Slovan sa nemôže páčiť ľuďom, pretože ja si myslím, že dať tu 3 góly a také góly, ako sme dali, že Trnave ešte bude možno dosť dlho trvať, aby také góly niekde dala vonku. Čiže tie góly boli pekné, boli férové, myslím, že ten futbal sme hrali, že sme kontrolovali ten priebeh, a ja by som chcel práve vyzvihnúť aj kvalitu súpera a pochváliť to, že Trnava dnes hrala korektný futbal, hrala v pohybe, hrala kombinačne. Snažila sa hrať natlakovo. Čiže ja som v tom zápase videl dosť veľa pozitíva. Nemyslím si, že sme hrali nejaký antifútbol, alebo že by sme tu bránili, alebo že sme tu odkopávali lopty, alebo takéto niečo. Takže záver k tomu len toľko, že prostredie bolo búrlivé, prostredie bolo vypeté, ale ten zápas myslím, mal svoju kvalitu futbalu a vyhrali sme zaslúženie. To je môj pohľad na to. Ďakujem. Sú ešte otázky? Čo sa môžem, pána, tak samozrejme, že hráč, ktorý v krátkom časovom úseku dostane dve žlté karty, je vylúčený, a potom vylúčení ešte nastanú nejaké problémy s odchodom z ihriska, bude riešený v klube, ale ťažko mi hneď po zápase povedať ako, pretože stalo sa to vlastne na druhej strane ihriska. My sme do Slnka sa dívali, na druhej strane dostal druhú žltú kartu, ktorá bola opravnená, a čo sa týka ďalších vecí, tam bolo veľa hráčov. Aj od supera tam prišli hráči, naši hráči, čiže toto určite sa k tomu vrátime, pozrieme si dobre aj videozáznam a by sme to potom k tomu nejaké stanovisko zaujali. Ešte sú otázky, nech sa páči. Prehľadný od pánov trénerov, že Slovan už si svoj štadión stáva a včera oficiálne bol odklepnuté v Trnave, tak pozitívna vec na slovenských tráníkov, že v priebehu dvoch rokov by mohli byť na Slovensku dva kvalitné stánky.
najmä tomu Božilíne, takže dva kluby slovenské sa môžu tešiť konečne z toho, že vyrastie či Bratislava, či Trnava, kvalitný futbalový stav. Určite vás to poteší. Tak môžem ja potom. Ja by som snáď k tomu povedal toľko veľmi krátko, že v Trnave som pôsobil takmer 5 rokov, teraz je to o týždeň by to malo byť 5 rokov, čo som tu bol a čo som pôsobil a odohralo sa tu 16 zápasov v Európskej lige. Ja som to nikde nepublikoval ani, ale dnes si to dovolím povedať, že po mne kto nastúpi a odohrá sa tu 16 zápasov, 8 doma, 8 vonku v Európe, tak nie je to zásluha iba Valoviča alebo generálneho manažera, je to zásluha v prvom rade hráčov, vedenia klubu. Ja som tu mal dobré podmienky na prácu a myslím, že niektoré veci sme nedotiahli samozrejme, ale odohralo sa tu 16 zápasov. Prečo? Prečo to hovorím? Hovorím to preto, že tie pohárové zápasy a pohárové Európa je niekde inde. Keď sme hrali v Tirane, keď sme hrali aj v Sarajeve, keď sme hrali na Lokomotív Moskva, z Levski Sofia, na Steaua Bukurešť, to bola iná káva, tie štadióny, iná infraštruktúra a som veľmi rád, že Trnava ako medzi prvými ide stávať ten štadión a ja som osobne veľmi potešený, že toto sa stane a určite aj to prostredie tu potom futbalové bude ďaleko lepšie a to isté na Slovane. Čiže ja som jednoznačne zastanca toho, to čo hovorí kolega Juraj, že tie prostredie vychováva a keď budeme mať tieto štadióny, tak bude určite takto o 2 roky, verím, že sa budeme baviť hlavne o futbale a o tom, že aké máme krásne štadióny a bude tu nie 3500, ale bude tu 15-20 tisíc divákov. Čiže schvaľujem to, držím palce Trnavčanom a hlavne aj vedeniu klubu a majiteľom, pretože pustili sa do ťažkej roboty a nie je to jednoduché. A takisto držím palce našim majiteľovi a ľuďom v Bratislave, teda aby sa postavil národný stánok, nielen pre Slovan, ale aj pre slovenskú reprezentáciu. Tak samozrejme, ja si myslím, že sme strašne pozadu, takže veľmi pozitívne. Ja som hrdý na to, že bude ten štadión prvý nový štadión na Slovensku, práve v Trnave a verím, že sa toho dožijeme ešte. Myslím po tej trenerskej stránke, že sa toho dožijem toho štadióna, by to malo byť za rok a pol. Takže ja budem rád, pretože to mesto sa buduje a jak hovorí Jozef, veľmi rád budem, keď sa dostaneme niekde na budúcu sezónu, niekde vyššie do Európy, pretože v Trnave je futbal náboženstvo, je to divadlo, videli ste. Dneska to bolo zase možno tie emócie na konci, ale ľudia sa svojím spôsobom zabavili, aj keď teda bohužiaľ s takým koncom, akým bolo, ale mali emócie, vytlieskali hráčov domácich, čo je neuveriteľné, ja by som chcel vidieť, koho by vytlieskali. Bol som na Slovan Nitra teraz v utorok a tie hráči hrali asi len, nechcem uražda, asi tuším, tam bolo 800 ľudí pre pár ľudí, ale tu v Trnave sa hrá tom pre divákov, že tu ľudia budú chodiť a je tu futbalová bašta, takže ja som na to hrdý, že ten štadión sa tu stáva v Trnave. Ďakujem, ešte sú otázky. Ak nie, pekný zbytok víkendu. Ďakujem pekne.